Po predchádzajúcom domácom zápase zavládlo z bezgólovej remízy v šatni ružomberských futbalistov sklamanie. S o to väčším odhodlaním nastúpili Podčebraťom proti Zlatým Moravciam. Zápas rozhodli úvodné minúty oboch polčasov. Ruža patrí k najlepším tímom, čo sa týka domácich zápasov a potvrdila to aj v tomto dueli. Od úvodu sa hráči v oranžových dresoch snažili prevziať iniciatívu, čo sa odrazilo v peknej Chrienovej šanci, ktorú mu nacentroval Selecký. Bránu však tesne minul. V 9. minúte sa na súperovej polovici pekne uvoľnil Lavrinčík. Lopta sa dostala ku Tučnému, ten si v pokutovom území urobil priestor na strelu a oplatilo sa. Po teči hostí skončila za chrbtom brankára Knoblocha. Premiérovým gólom Tučného v sezóne Ružomberok viedol 1-0. O niečo neskôr centroval pred bránu Žigmund. Gerecovi chýbali len centimetre, aby skóre navýšil. Prvý pokus na bránu domácich prišiel v 16. minúte, keď Gono vypálil spoza 16 a Krajčírik musel zasahovať. Hostia mali šancu na vyrovnanie pri svojom druhom rohovom kope. Hlavička vysokého Balaja ale minula bránu. V 40. minúte našiel dlhý Tučného center v pokutovom území Chobota. Brankár Knobloch však s jeho hlavičkou nemal problém. Po zachytení rozohrávky hostí vyzval Žigmund Tučného. Jeho krížna strela pravačkou na vzdialenejší kút však letela vedľa brány. Úvod prvého polčasu boli sme aktívni a gól sme dali po veciach, na ktorých sme sa chystali. A som rád hlavne za Tučiho a za ten prvý strelný gól. Myslím si, že čakal na príležitosť a jeho reakcia teraz v zápase bola výborná. V druhom polčase Ruža opäť na začiatku zaskočila súpera. So šťastím sa lopta po bloku obrany Vionu dostala k Lavrinčíkovi. Pred ním bol úplne voľný priestor. Nezaváhal a zvnútra veľkého vápna bez problémov úspešne zakončil. Domáci tak viedli 2-0. Vždy to poteší. Ja nie som úplný strelec, že by som tých gólov dával nejako veľa. A taká zaujímavosť, dal som tuším 3 góly v lige všetky proti Moravciam, takže bodaj by sme s nimi hrali každý víkend. V 56. minúte sa fanúšikovia Ruže radovali po tretíkrát, ale predčasne. Po centri z krídelného priestoru, keď lopta letela celým pokutovým územím, skončila Gerecová koncovka v bráne. Po konzultácii so systémom VAR však rozhodca gól nepotvrdil kvôli pár centimetrovému offsideu. Hosti to naštartovalo a snažili sa o kontaktný gól. Obrana Ruže si však z ich snahou poradila. Podržali aj Krajčírik, keď po zakrútenom centri nakoniec vyriešil skrumáž pred svojou bránou. Výborný center prišiel do 16 domácich v 86. minúte. Našiel Balajovú hlavu, no Krajčírik so šťastím prekonaný nebol. Lopta sa odrazila od ľavej žrde rovno do jeho rukavíc. Skore sa mohlo meniť ešte aj v nadstavenom čase. Šance prišli na oboch stranách. Seleckého center našiel striedajúceho Boďu. Ten hlavičkou nadvihol, ale bránu neohrozil. Na druhej strane vyhral Sluka súboj s Luteránom a zvládol ocentrovať. Ďubek hlavičkou neskoroval. Posledná strela duelu vyšla v jeho posledných sekundách z kopačky Múdreho, no bez problémov skončila v rukách brankára Knoblocha. Druhý polčas zase výborný vstup do zápasu, alebo do druhého polčasu, kde nám zase vyšiel. Potom sme pridali ešte tretí gól, ktorý nebol uznaný, ale ten záver, tam máme trošku aj my výčitky voči chalanom. Musíme si to viac postrážiť a byť aktívnejší smerom hore, lebo sme mohli za to pikať, ale v konečnom globále tento zápas zase chceli sme zvládnuť, potrebovali sme 3 body a máme ich. Tak vedeli sme, že doma potrebujeme vyhrať a tie 3 body sú najdôležitejšie a to sa nám podarilo. Myslím si, že od začiatku sme to mali viac menej pod kontrolou. Chceli by sme mať o nejaké body navyše, ale pred týmto zápasom sme si povedali, že pred tou reprepauzou sa naladíme víťazstvom a tak sa aj stalo, takže bude to teraz tá pohoda v tíme lepšia. Zaslúžená výhra Ruže priniesla domácim potrebné 3 body do tabuľky. Michaeligu teraz čaká reprezentačná pauza. MFK si najbližšie zahrá v Podbrezovej až 21. októbra. Doma odohrá zápas proti Šošonom poslednú októbrovú sobotu.